Podtatranská knižnica pripravila v stredu 28. septembra netradičnú besedu s autorom publikácie Partizánske a povstalecké obce na Slovensku. Vojnový historik a publicista Marcel Maniak tak už po 15. krát priblížil hrdinov, ale aj hrôzy druhej svetovej vojny a slovenského národného povstania. Publicista a historik Marcel Maniak sa v doterajších publikáciách zameriaval hlavne na východ Slovenska, Spiš či Podtatranskú oblasť. Tentokrát je jeho publikácia iná a nezvyčajná. Aj keď je rovnako venovaná partizánskym a povstaleckým obciam, rozoberá celé Slovensko. Je to súhrn partizánskych a povstaleckých obcí, ktoré sú spracované do knižnej podoby. Doteraz takáto publikácia vydaná nebola. V jednej knihe sa čitatelia a historici a všetci vlastne zaujímcovia vojnovú históriu dozvedia, koľko partizánskych a povstaleckých obcí vlastne na Slovensku bolo. Z každého regiónu sú vybraté 3-4 obce, ktoré mali jeden spoločný osud a zároveň každá svoj vlastný. Zaujímavé sú aj nadpisy k jednotlivým obciam či mestečkám. V knihe je zastúpený každý kút a región Slovenska. Autor vychádza z archívov obcí na Slovensku, z kroník, z vojenského archívu Bratislava a Trnava a z archívu múzea SNP v Banskej Bystrici. Taktiež mi prispievajú do knih aj samotní potomkovia tých, ktorí sa zúčastnili buď priamo Slovenského národného povstania, alebo celkovo druhej svetovej vojny a majú doma v domácich archívoch zachované či už fotografie, alebo spracované spomienky svojich otcov, starých otcov a podobne. Keby sme sa mali prizastaviť pri tých jednotlivcov, tak mám taký dojem, že oni hovoria si takto v duchu, že oni nechcú slzy, ale chcú len, aby sme si na nich spomienku v srdci zachovali. Tak mám taký dojem, že aj v tejto knižke to chceme ukázať. Alebo teda Marcel to chce ukázať a Marcel to aj popisuje. Kniha vychádza práve pred výročím Slovenského národného povstania a je určená pre všetkých, ktorí sa o danú tému zaujímajú, ale najmä mladým ľuďom, aby nikdy nezabudli na vojnové a povojnové udalosti. Práve dnešná generácia potrebuje takúto literatúru čítať, pretože, povedzme si pravdu, dejiny si vykladá kto chce, ako chce a chýbajú také fundované doklady, ako sú napríklad v tejto knihe. Fotografie, spomienky, pamätníkov, ale aj ďalšie vyznamenania, mená, údaje. Publikácia obsahuje 470 strán nesmierne bohatého historického materiálu. Ukazuje hrdinstvo ľudí v obciach, ktorí v tomto období urobili všetko preto, aby tá porážka fašizmu sa udiela. Marcel Maniak je autorom 15 vydaných publikácií a na ďalších dvoch sa podieľal ako spoluautor. Sme veľmi radi, že ostatná publikácia pána Marcela Maniaka bola opäť predstavená v Podtatranskej knižnici v Poprade a nádejame sa, že aj tie ďalšie dve, na ktorých pracuje, príde predstaviť našim čitateľom. Poznanie histórie znamená určitý krok aj dopredu. Mám taký dojem, že aj v tejto knižke sa o tomto hovorí. Vďaka netradičnej besede v našej Podtatranskej knižnici si študenti pripomenuli hrôzy druhej svetovej vojny, ktorá bola najkrvavejším konfliktom v dejinách.